Bielých a odprezentujem najnovšie výsledky archeologického výskumu na Lietavskom hrade v roku 2025. Na úvodnej fotke je vlastne vstupná komisia k tohto ročnému výskumu. Všetci veľkí a mocní mužovia Lietavy a pamiatkárka Stanka rozhodujú vlastne o výskume, ktorý prebieha tento rok na Lietave. A nachádzame sa v priestore kaplnky, pivnice pod kaplnkou. Môžeme ísť na prvý slajd. Na prvom obrázku je lokalizácia Lietavského hradu v rámci Slovenska. Nachádzame sa severne od Slovenska, na severnom Slovensku, južne od krajského mesta Žilina, pohorí vlastne Strážovských vrchov, kde sa nachádza Lietavský hrad. Tento hrad sa nachádza vlastne v Rajeckej doline. Je to taká pevnosť, ktorá nemala až taký veľký strategický význam, lebo hlavné vlastne ťahy a hlavné cesty viedli považím a potom popri váhu a Lietava sa nachádzala v rámci tých Strážovských vrchov a mohla slúžiť na kontrolovanie vlastne toho územia mesta Žiliny a okolia Rajeckej doliny. Tu máme rôzne pohľady na Lietavský hrad. Na tom dolnom obrázku vidíme vlastne vizuálny kontakt mal s Hričom a tým pádom mohol kontrolovať vlastne územie severného považia. Na druhej strane tu máme v pozadí s Veľkou Fatrou a s Martinskými holami. To je pohľad zo západu. Môžeme na ďalší slajd. Historický kontext vlastne hradu Lietava. Prvá písomná zmienka je až zo začiatku 14. storočia, ale najnovší výskum Tomáša Janoru vlastne ukazuje, že hrad vzniká tiež v druhej polovici 13. storočia ako kamenný hrad, presne ako 90% hradov Slovenska. Prvými držiteľmi v tej najstaršej fáze sú Balašovci. Postupne hrad na konci 13. a začiatku 14. prechádza do držby Matúša Čarka Trenčianskeho. Následne v priebehu 15. storočia prebieha taká veľká a neskôr gotická prestavba hradu, ktorú financuje vlastne Pavol z Kaniže, významný veliteľ v období vlády Mateja Korvína, ktorý pochádzal vlastne z územia východné od Balatonu zo sídelného hradu Nadvašony a odtade vlastne získal pánstvo v severnej časti Uhorska, ktoré zveľaďoval a tento hrad ako prebudoval vlastne v štýle neskorej gotiky, aj keď jeho vládca bol vlastne presadzovateľ renesancie v Uhorsku. Potom následne tu bol na začiatku 16. storočia Mikuláš Koska, ktorý sa veľmi aktívne vlastne zapojil do bojov medzi Habsburgovcami pri nástupe na uhorský trón v 16. storočí, kde menil často tú stranu. Potom v druhej polovici 16. storočia hrad získali Turzovci, František Turzo, následne jeho syn Juraj Turzo a posledné stavebné úpravy podľa písomných prameňov na hrade uskutočnila vlastne Alžbeta Coborová, druhá manželka Juraja Turza. Hrad potom patril v druhej polovici 17. storočia kompesorátu, viacerým vlastníkom. Hrad postupne strácal na svojom význame a všetky dôležité dokumenty a relikvie alebo aj predmety, ktoré sa na hrade nachádzali, boli postupne presúvané na Oravský hrad. Koniec hradu je vlastne v druhej polovici 18. storočia. Ešte je to významná tá epizóda konca stavovských povstaní na začiatku 18. storočia, keď tu určite sídla nejaká rakocievská posádka, ktorá ešte urobila posledné stavebné úpravy a následne už hrad v podstate v tej druhej polovici 18. storočia len upadal a postupne bol opustený. Môžeme ďalej. Hrad sa člení klasický stavebno-historický vývoj, som už hovoril. Najstarším objektom je obytná väža, ktorá sa vlastne v tej najradnejšej fáze opevnila v prvej etape. Na najvyššom mieste terénu. Vstup bol zo severu, následne sa rozširuje hradný areál až po súčasnú kaplnku. Všetko bolo opevnenie. Toto sa dialo v období vlastne gotiky. V druhej polovici 15. storočia tento horný hrad, ktorý tu existoval, sa rozširuje o stredný hrad. To je toto. To vlastne vybuduje Pavol z Kaniže, túto rozsiahlu prestavbu. Môžeme sa domnievať, že vtedy sa najvýznamnejším objektom hradu stáva táto veľká donžonovitá väža, na ktorej západnom nároží, poluglovitom nároží sa nachádza erb Pavla z Kaniže.
Do veže sa vstupovalo tým rizalitom, ktorý sme už videli, s točitým kamenným schodiskom. Celý objekt bol rozdelený na 3 podlažia, bol vykurovaný boli vykurovaní v tej prvej fáze krbmi, ktoré sa nachádzali v severozápadnom rohu a následne kachlovými pecami, ktoré boli prikladané z vonkajšej strany z priestoru toho rizalitu. Hlavný vstup do hradu bol to VSB vežou, ktorá sa nachádza tuto vedľa nás. To bol v tomto období hlavný vstup do hradu. Následne na konci 15. na začiatku 16. storočia dochádza k postupnému rozširovaniu hradu. Buduje sa táto časť. Je to taká neskôr gotická stavba vo vnútri súčasného pravouhlého bastiónu a pravdepodobný vstup do hradu bol z juhu. Bol bránu, ktorá je v súčasnosti súčasťou renesančného opevnenia pravouhlého bastiónu. Nám sa podarilo počas tých archeologických výskumov odkryť vlastne obidve fázy, tú gotickú fázu aj tú renesančnú fázu. Tu máme takú polgolovitú baštu, ktorá nebola nikdy dokončená, ale pravdepodobne súvisí s tou prístupovou komunikáciou na začiatku 15. storočia. V ďalšej etape za Turzovcov dochádza v podstate k vybudovaniu dolného hradu. Vybuduje sa prvá bránová väža, západné a severné opevnenie. Tu je to prepojené. Dochádza v rámci horného hradu za Turzovcov vybudovaniu tých najvyšších podlaží horného hradu. Zároveň na podkovitej veži sa budujú tie vyššie podlažia. Buduje sa Perenyho palác pri severnej hradbe stredného hradu, ktorý sa tiež využíva ako obytný priestor vyššej spoločenskej vrstvy. Podľa archeologických výskumov pravdepodobne také hospodárske zázemie tohto hradu sa nachádzalo pred severnou hradbou stredného hradu v tejto časti. A najmladším objektom, ktorý bol vybudovaný na hrade, je vlastne polygonálny bastion, ktorého datovanie je také, že na začiatok 17. storočia možno tie najnovšie výskumy ukážu, že to môže byť aj mladší objekt ešte. Tu je Jožka Hochela ideová rekonštrukcia, ako si to on predstavoval vo fáze Juraja Turzu, keď hrad získal najväčší stavebný keď dosiahol najväčšiu stavebnú fázu, že všetko bolo vlastne postavené. Môžeme ďalej. Tu vidíme tie historické zobrazenia od 19. storočia. Na rôznych mapách je ten hrad vyznačený. Potom sú to zobrazenia zo 17. storočia. To je veľmi zaujímavé, lebo napríklad budeme sa zaoberať tým polygonálnym bastionom. Ten polygonálny bastión a kapitánska budova, ktoré sú tento rok boli archeologicky skúmané, ukazujú napríklad, že polygonálny bastión má 2 rady delostreleckých strielní v tej strednej časti bastiónu a vo vrchnej časti bastiónu. V súčasnosti, dáme to naspäť na chvíľku? Naspäť, no. No nie, tu je to tiež, lebo aj Jožko Hochel kreslil vlastne tie strielne v 2 radoch, ale v súčasnosti to vonkajšie oplašenie neukazuje tie delové strielne. Je to uzavreté. Môžeme ďalej? Môžeme ešte ďalej? Ešte? Ja nie, už dobre. Tento rok sme sa zamerali vlastne v rámci archeologického výskumu na výskum 2 objektov. Je to priestor druhej vstupnej brány do hradu a kapitánskej budovy a zároveň sme pokračovali vo výskume polygonálneho bastiónu. To bolo jedno miesto, ktoré skúmame. A druhé miesto, ktoré skúmame, je vlastne pivnica, trošku je tá šipka posunutá. Dobre, Daňa. Druhá pivnica pri kaplnke. V rámci prvej fázy výskumu sme tento prejazd vlastne znížili o 1 meter od terénu, ktorý sa tam nachádzal pred sezónou. Podarilo sa nám v jeho východnej časti zachytiť sedíliu, ktorú v súčasnosti rekonštruujeme. Sú obidve ostenia domurované a bude sa robiť vlastne základ nad tou sedíliou. Slúžilo to vlastne, bola to prejazdová brána, rovnako ako prvá brána, je to prejazdová brána, ktorá má sedíliu v tejto pravej časti. S rovnakou sedíliou sa stretávame aj na hornom hrade. Na vstupe do horného hradu je tiež tá sedília zachovaná. Priestor kapitánskej budovy sa tu člení na 2 priestory
ale archeologický výskum ukázal vlastne, že to členenie je na 3 priestory a počas posledných rokov, počas 5 posledných rokov skúmame vlastne polygonálny bastión, vlastne koruny toho polygonálneho bastiónu. V tej prvej časti sme odkryli 2 strielne, potom v každom jednom tomto priestore po jednej a tento rok sa nám podarilo 4. strielňu odkryť. Šírka tých strielní je väčšia ako 2 metre, zúžili pravdepodobne na uloženie väčších diel. Jedine v tomto priestore máme 2 strielne, jedna je veľká, 2-metrová, ktorá stojí na diele a druhá je taká menšia. To môže byť nejakú menšiu palnú zbraň. V zásype, keď sme znižovali ten prejazd, vlastne o ten asi cirka 1 meter, čo sa znižoval ten prejazd, sme našli aj zlomok nápisovej tabule, pochádza z rovnakého obdobia, pravdepodobne z obdobia tých Turzovcov. Existuje na to aj popis z začiatku 17. storočia, čo Tomáš Janúra spracoval. On tento nápis spomína pri prejazde touto budovou, je to spomínané. Ešte stále je to tam preskúmané tak na polovicu, možno keby sa preto bránil, že ešte nájdeme viac fragmentov tohto nápisu. Ale zatiaľ máme len jeden kúsok toho fragmentu. Môžeme ďalej. Tu je ukážka tej poslednej, tej 6. strielne, ktorú sme našli, to je tá strielňa v južnej časti toho polygonálneho bastiónu. Tu vlastne vidíme prvú bránu, tu je veľkosť tej strielne. Niveleta sa dá veľmi ľahko vyrátať, lebo na tých bočných profiloch, teraz neviem, toto je na východnom profile vidieť tú ilovitú vrstvu, ktorá bola pochôdznou vrstvou, ktorá nám hrá vlastne s týmto terénom. Nám to akože niveletne sedí, tá výška. Nie, v tejto nie. Nebola strecha, potom tie 2 vrstvy, toto je vlastne vrstva zásypu, to je vlastne z omietky a to sú kultúrne humusoidné vrstvy, ktoré tam vznikli časom. Môžeme ďalej. Ale je veľmi zaujímavé, čo sa nám podarilo, vlastne, ak sme pokračovali, tu máme nárožie tej strielne. To, čo sme predtým videli, zachytili sme tam staršie múrivo. Toto múrivo je staršie. Potom sme následne stanovili ešte jednu sondu a zistili sme, že toto múrivo je zo staršieho bastiónu. Vlastne vo vnútri súčasného renesančného bastiónu sa nachádza starší bastión. Následne sme sa viac zamerali na tú južnú stenu polygonálneho bastiónu, ktorá je staré rozpadnutá a vyznačili sme si múriva, ktoré majú lícovanie. Tieto červené sú vlastne zvyšky starého múriva a zároveň je tam pravdepodobne aj jedna strielňa zachovaná, čo nám vlastne indikuje tieto strielne. To je staršia fáza toho polygonálneho bastiónu. Ona je zároveň, tá staršia fáza polygonálneho bastiónu je prilepená ešte na taký poloblúk, nejakú staršiu fázu zase tej kapitánskej budovy. A toto fialové je vlastne najmladšia fáza kapitánskej budovy. Tá kapitánska budova má veľmi zložitý vývoj. Môžeme ísť na ďalší. Toto je tá prejazdová brána. Tu je vlastne prejazd cez tú druhú bránu. Aj tá druhá brána stojí ešte na ďalšej staršej budove. Tie základy, tieto porkruhovité základy sú staršie, ešte ako táto časť, mladšia časť. A k tomuto sme vlastne zachytili vo vnútri ešte strielne, na strielné zbrane. To je vlastne najstaršia fáza tej brány, je taká polkruhovitá vežička so strielňami. Tie strielne sú normálne v interiéri, aj tuto vidíme tú špáru zachované z tej najstaršej fázy. Potom došlo k výstavbe tej väčšieho polkruhu a následne bola na to podložená trojpriestorová kvadratická budova. A prilepovali sa tam potom ešte tie dve fázy polygonálneho bastiónu. A tu je vidieť, toto je ten renesančný polygonálny bastión a tuto je tá staršia fáza, ktorú sme potom v ďalšom reze, ktorú sme vykopali asi 3 metre dovnútra alebo 2 metre, tu sme zachytili zase tú istú šírku. Tých 80 cm je zachytených aj 3 metre. Má to aj vonkajšie, aj vnútorné líco, takže je vlastne bastión pochovaný v bastióne. To je presne tá istá pozícia, ako to je v pravouhlom bastióne. Tam sú tiež dva gotické renesančné, tu je to takisto. A toto je vlastne vstupný otvor z priestoru, to je ten bránový prejazd druhej brány a to sú originál vstupné dvere do tej kapitánskej budovy. Zachovaný je tu prach, zárubne pravdepodobne drevených dverí aj z výšky kamennej dlažby, ktorá tam pravdepodobne bola. Môžeme ďalej? Áno, na budúci rok. Takto to teraz skončilo tento rok. Toto je vlastne ten vstup, čo som vám rozprával, teraz, čo som ukazoval. Toto je tá najstaršia fáza, ktorá je tu zachovaná. Ona má aj túto zachovanú strielňu, takže ona je určite najstaršia. Toto je ten prechodový, ten starší bastión, ktorý sa nachádza vnútri toho polygonálu.
To je ten veľký polkruh, ktorý sa napája na túto severnú hradbu a na budúci rok, ako Ľubo to má veľkú predstavu, by sme chceli pokračovať vlastne v celej tej, že odkryť celú tú kapitánsku budovu, aj tie priestory, ako vyzerá, že to je dobre zachované. Je veľmi zaujímavé, že tu v tejto časti máme ešte fotku, teraz neviem, ty to budeš vedieť, že odkiaľ je tá fotka, kde máme zachované dve alebo tri podlažia tej kapitánskej budovy. Z tej Budapešti máme fotku vlastne zo severu, kde sa fotí tá kapitánska budova, kde je tá budova zachovaná v dvoch podlažiach. Dve podlažia okien sú tam nad sebou ešte. Ale napríklad, tuto to muselo byť celé vyťažené, lebo nič potom nenachádzame. To je renesančné. To je už renesančné. Celá tá budova je už renesančná. To je ako najmladšia, ona je už nadstávaná nad všetkými tými fázami. Ona je hore položená už. Ako túto? Tu môžeme ísť hociako, tuto mi to nevadí, lebo bolo by veľmi výhodné ísť čo najhlbšie, lebo mohli by sme chytiť, že tie staršie fázy, túto staršiu fázu, vieš. To by bolo zaujímavé, že, lebo my zatiaľ tento pol oblúk, ktorý tu pokračuje a tu má tú strielňu vlastne, nevieme k ničomu priradiť, k nejakej etape. A my napríklad vieme, že tu bola tá cesta ešte pred výstavbou Stredného hradu, že tá je tu išla cesta. Ale potom, keď Kiniži to rozšíril o túto väžu vlastne a o tento priestor toho Stredného hradu, je tam ešte medzi Kinižím a kostkom asi nejaká fáza, keď sa tu opevňuje ešte časť toho hradu. Ale nevieme, ako nedá sa to. Áno. To múrivo, ktoré je na tom novom bastióne, je to z toho istého kameňa, respektíve je to... Toto neviem, teraz neviem, toto neviem. Lebo mne to nedáva z nejakého logického hľadiska význam, že keď postavím nový, že prečo by som tam nechával múrivo z toho starého, aby bolo, že som ho jednoznačne využil na stavbu práve toho armovania toho nového bastióna. Mne zase, ako mne je druhé zase, že kebyže to opevňujem, akože robím to, tak ich spojím. Že nerobil by som tam ten medzipriestor, ale je tam špára medzi tým starším, lebo na tom pravouhlom bastióne jeden na druhý nalepený. Tam vlastne bolo to gotické a nalepili na to renesanciu meter a spravili 3 metre. Ale tuto je medzi tým ako nejaký priestor. Že prečo to tam... Neviem. To inak, ale to ukáže nám taký lepší... My tu musíme viac vykopať, aby sme to viac videli trošku. Lebo zatiaľ je to len v jednom tom reze a hrá mi to vlastne s tým múrom, ktorý má zachytený tu. De facto, vlastne vždy sa ten kameň využíval na tú ďalšiu stavbu. Áno. Áno, áno. Ako úplne povedané, nosiť ďalší kameň, keď mám tuto, ja mám múr a ide možno použiť, že to... Len tento múr je široký nejakých 80 cm. Vieš, a druhá vec, že keď toto bolo, ten starší bastión, on nebol vyplnený hlinou, podľa mňa. Lebo tie diela boli v nižšej... Poďme naspäť teraz, o jedno. Ešte. Takže mali barmovanie. Mali barmovanie. Bo toto podľa mňa nebolo tedy vyplnené hlinou. Aby tu tie diela mohli mať, tak bolo vyplnené podľa mňa len po túto časť. Vieš, a toto boli možno nejaké ochodze, kde boli tie vyššie strelné zbrane. Alebo druhá vec sú kasematy, že tam boli kasematy. Aj to je možné, že bolo to akože... No, ako to je tiež, ale na základe toho, že tu mám vykopaný tento kúsok múru, 80 cm široký a mať ho vykopané o 2 metre, zatiaľ to neviem povedať. To viem, len že to tam niečo, že pred tým polygonálnym bastionom tam ešte niečo je. A vidím aj tuto vlastne, tu mám vnútorné, tu mám zachované tie červené sú vlastne, to je vonkajšia plenta. A ona bola potom prilepená tou mladšou. Toto ukáže ďalší výskum. Toto je akože, my sme totálne nepredpokladali. My sme tu vlastne kopali kvôli tej strielni. Nám nešlo zatiaľ o identifikáciu týchto ďalších múrov. To sme len náhodne našli vlastne, keď sa sa nám toto odkrylo. Tým sa tam otvorili tie nové otázky. Ako bolo to zaujímavé, že na tej ikonografii boli dva rady tých strielní, ako jedni boli hore na tej korune toho bastiónu a jedni boli v strede a pri tej obnove, ktorá sa vlastne robila v 3 častiach, nebolo to zidentifikované, tie stredové strielne delové. Tu sa dá vidieť obrovský význam toho výskumu ďalšieho, že... Tu sa aj druhé, tuto keď oni murovali, tak tie strelne zamurovávali, potom ich museli vysekávať. Lebo oni robili vlastne chalani koruny a potom prebehol archeologický výskum a vznikli tu delové strielne. Oni to aj spravili v plnej šírke, potom to aj dosekal naspäť. Najprv to zamurovali v plnej šírke a potom ich vysekávali, lebo výskum ich odkryl. No môžeme ďalej. A toto je druhá sonda vlastne, čo kopeme. To je také malé Pompeje.
To je v Hornom Hrade vlastne. Má to 11 metrov, je to najväčší úsek zachovanej omietky na hrade. Máme tu 11 metrov zachovanej omietky renesančnej, krásnej červenej podlahy. To je tiež v celej dĺžke zachované. Teraz vystal problém, že čo s tým? Lebo je to akože skutočne veľký úsek. Ešte nie je to tu, ale aj na stene sú také drobné farebné značky. Je tam vraj voľačo napísané. Teraz je to odkryté, čaká to na komisiu. Vlastne komisia rozhodne, ako s tým ďalej budeme pokračovať s tou kaplnkou. Môžeme ďalej? Veľmi zaujímavé, toto sú ešte profily. Tu máme tú červenú podlahu, ktorá je vlastne v tomto priestore. A vidíme tam perfektné deštrukčné vrstvy ďalšej. Tu máme ďalšiu podlahu nadzemného podlažia bielu, ktorá bola nad tým. Deštrukciu klenby, nejakú izolačnú vrstvu a ďalšiu. Toto sú historické vrstvy omietky. Že my vieme vlastne identifikovať podlahu tohto priestoru. Tam máme pivnicu, ktorá je do skaly vysykaná, potom máme červenú podlahu toho prvého podlažia a bielu podlahu nadzemného podlažia. A to sú vlastne tie miestnosti, inak toto sú miestnosti toho Imricha Turzu. Tie sa nachádzali zrovna v týchto priestoroch nad kaplnkou. A na tých profiloch to bolo aj perfektne zidentifikované. Tie deštrukcie tých jednotlivých klenieb, tých podlaží. A pod tým je vlastne, toto stojí, tá podlaha na deštrukcii ďalšej klenby tej pivnice, čo sa bude teraz na budúci rok asi dorábať, tá pivnica. Môžeme ďalej? A toto sú akože nálezy, ktoré sme objavili ako veľké množstvo tej keramiky, takej klasickej, čo dominujú stále hrnce, džbány, misy. To je presne aj to, že čo sme sa bavili, že vlastne ten hrad bol postupne opúšťaný, tak my tu nemáme také vzácne, také exkluzívna keramika sa tu neobjavuje. Je tu tá každodennosť, bežný materiál, čo využívali tí ľudia, ktorí ten hrad udržiavali. Stredovekého materiálu je neviem, či menej ako 3%. 97 je novovek. To vlastne prekrýva. Toho stredoveku je veľmi málo. Zaujímavý je tento fragment. Tento sa našiel tuto v Kinižieho paláci. Ten je zo Sýrie. Ale je to zlomok 1x1 cm. Ako to sa robilo nejaký v Čechách, sa robil z toho rozbor, ten bol zaujímavý. Ale možno je tam aj tých zlomkov viac, len zatiaľ tá keramika neprešla. Prešli sme nejakých 80 000 črepov a je cez 8 miliónov ich je akože podľa tej štatistiky to prejsť treba. A to zatiaľ si vyberáme len také špekové. Ja ani kachlici neviem spraviť a keramika je ďalšia téma, brutálne veľká. Možno tam bude niečo zaujímavé, ale treba ten materiál celý prejsť. Môžeme ďalej? To sú ďalšie predmety aj rekonštruované. Toto je tiež z Kinižieho paláca, toto bolo tam v rohu nájdené. Toto ani neviem. Toto bola tiež Kinižievka, sa mi znala. Áno. Môžeme ďalej. Zaujímavé sú tie dvojúché nádoby, to je také raritné. To je taká raritka. A druhým najpočetnejším materiálom na hrade je jedlo. Kosti. Zvieracie kosti. Akože tie archeobotanické nálezy zatiaľ z tých hradov nerobili, toho je nula. Proste archeobotanických nálezov, ale tie kosti sa robili tiež, je to strašne malinko a tiež sa ukazujú tie rozdiely, že ak sa stále hovorilo o tom hovedzom mese, že ten hrad jedol to hovädzie mäso, už akože na 3 hradoch sme to teraz s manželkou robili a všade vychádza tá hydina. Že hydina, prasce, také ľahké, malé cicavce, to, čo bolo najľahšie z tých dedín dostupné. Lebo oni tu určite nič nechovali. Oni všetko drancovali z týchto dedín okolí. Ako mohli, áno. Áno, ale aj na prípravu je najľahšie, najviac tých husí, kačíc, sliepok, toho je najviac akože v tom materiáli. Potom je to akože, je to aj regionálne rozdelené, že región napríklad, región tohto severného Slovenska je iný ako je Záhorie a iné ako je Nitra. Lebo to sme porovnávali, to je aj o tom, jak to Otomani okupovali, čo z toho vyberali, čo vyberali na tých daniach, oni tie prasatá veľmi, to je vidieť v tom materiáli, že oni to proste brali, predávali to do Viedne a tým pádom to ubúda. Veľmi malý, je tu ako, samozrejme, je tu aj divina, aj medvedie laby sú tu. Je tu ako, čo tu je ešte, líška je tu, pes, ale pes to súvisí akože, mali tu ako psa. Potom, inak z hľadiska ryb tu je zaujímavé, že sú tu kapre. To je ako kapor a v všetkých tých opisoch, čo majú, sa veľa používajú tie pstruhy a takéto, a to pstruhami nemáme doloženého. A pritom na tých hostinách, čo boli aj v Biči, aj v tomto sa spomínajú. Vlastne z toho Gimeša, to sme spolu robili, tam máme toho Moriaka, to je tiež, bol dobre datovaný.
Rybník, ktorý na okolo nebol? Prosím? Rybník. Nie, neviem o tom. Alebo nejaká sádka, že to na okolo. Akože viem, že akože takéto veľké ryby, čo Zora robila, sú napríklad z Komárna, z pevnosti. Tam sú aj tie vizy, tie veľké. Ale to je Dunaj, to je trošku ako iný rozdiel. Akože. A je to aj to, druhá vec je aj to, že ten materiál, že my ten materiál vyberáme v podstate pri tom archeologickom výskume, to sa vyberú len také väčšie kosti aj z toho kapra. Ten pstruh je v podstate menšie kosti. To je aj stav výskumu, aj stav toho badania, že ako to my vyberáme, ak sa tie kosti dochovajú. Najlepšie by to bolo všetko presitovať, všetko, aby sme získali, že skutočne všetko. Tým pádom treba povedať, že treba menej kopať, viac sa zachovať z tých informácií. Môžeme ďalej. Tu sú ukážky, tam je, toto je zajac. Potom sú tam na tých kostiach sa objavujú tie rezné porcovanie tých zvierat, tie rezné rany. Potom tu je to porcovanie a tu sú napríklad stopy po ohryzení, že vlastne keď to dojedli, tak to psi ohryzali ešte tie kosti. Týchto oviec je tu veľa kôz, to sa vlastne nedá, sviňa, tu sú tie kury, tu je ten kapor. Môžeme ďalej. Môžeme? To sú akože také zaujímavé predmety, čo sme našli, ale to je akože všetky sezóny som dal. To je zlomok toho skladného pohára. Teraz sme mali samostatnú prezentáciu len o skle z Lietavy. To je jediný taký môžeme naspäť ešte, malovaný. To je ten počítací žetón, taký veľmi vzácny, jediný kus, zatiaľ 1608, nie 1610. To je tá Lukrécia, čo zabíja, tá Judita, čo stína hlavu Holofernesovi a to je tá rímska aristokratka, čo sa zabíja na svadobnom lože Tarquinia Superba. To je ten motív. Je tu strašne veľa vlastne týchto libertášov, tých cestokusov. To vlastne dokladá, že čo to s tými Rakocievcami určite tu čo pôsobili, keď tu mali 100 kusov minci. To je najväčší súbor. Môže byť. Chudák dostal to výplatu a povedal si, že to dobré. Na hrade to porozadzoval. Necháme to na hrade, porozadzujem. Áno. Ono sa to vlastne zakázalo používať. Áno. Jedna vec, že vyslovene, že tie mince nemali hodnú, ani nechceli tie mince. Áno. A máme tu aj tie mince, že vlastne aj s tými prerážkami tej Panny Márie, vieš, akože sú aj klasické, ale má to aj to prerazenie tou Pannou Máriou. Potom sú to vlastne časti odevu, tie kocky máme kostené, čo hrali. Toho skla je tu dosť. To je strelka, že vraj na kožušinových zvierat, taká to som tiež akože neobjavil ešte, taká rozpoltená, čo to používalo. Že sme tu našli aj drumble? Áno, aj drumble sa našli dve. Lebo presne minulé kamaráda šiel do budov a pozeráš po vitrine tie drumbla. Inak akože je to, ako tých drumbiel je veľmi málo, nejaké 3 alebo 4 sú zo Slovenska teraz akože z týchto, a za posledné 2 roky sa našli teraz. A my máme najvzácnejšiu, my máme bronzovú, aj takú zdobenú. To je ako, lebo všetci majú železné tie drumble. Teraz je, neviem, vlákať je z Pohronia, buď z Revišťa, alebo z Ošašova je ďalšia. Taká ďalšia je tá drumla. Môžeme ďalej? A kde máte uložené tieto nálezy? V Nitre. Niektoré sú aj nižšie, ja. Ale tých nálezov je 15 krabíc už. Týchto drobných predmetov iba. Kosti ani to ide preč, ale tých krabíc týchto drobných predmetov je strašne veľa. Strašne veľa čaká na rekonštrukciu. Napríklad tých sklených predmetov, tam sú malé sklené nádobky, ktoré sú rozpadnuté, aj mám fotky, akože oni pôjdu, len to je otázka, kto to zrekonštruuje, kto tam dorobí tie skla, ale je tam veľa toho skla tiež. Dve sú tam také, že jedno je tam také, že mal som to teraz akože na skle, čo bolo sklo v Čechách a zrovna som sa na to pýtal, vyzerá to také, ako tie muránske veci, také. Áno, dve také veci tam mám také, nemám túto v tých prezentáciách, ale mám tam dve také sklá, že sú také, že možno budú mať taliansky pôvod. Môžeme ďalej. Toto je niečo o vykurovaní, to je ten Kynižieho palác a tu sa nachádzame v tom severnom nároží, tu máme ukážky tých dvoch krbov, ktoré sa nachádzajú nad sebou a vlastne pod nimi sme vykopali zvyšky toho kamenného obloženia toho krbu. To bolo rovno pod nimi 2 metre hlbšie. Môžeme ďalej. Toto je vlastne tiež v tom istom priestore, len je to vlastne na severnej stene, to je zvýšok po tej kachlovej peci aj s komínom. A prikladanie bolo vlastne z exteriéru, aby nevyrušovalo tú miestnosť. A tu je zase vidieť ten sociálny rozdiel, že tie krby, aj tá kachlová pec sú v tom donžone, v toho Kynižieho paláca a toto je prvá brána.
to je prvá brána, tá strážnica vlastne, tam bolo teda vykurvovacie teleso len takého obdĺžnikového tvaru, z tejto strany sa prekladá, a bolo tam pravdepodobne kupolová hlinená pec. Tu sa nenachádzala nejaká honosná pec. Aj máme stade vlastne nadobkovité kachlice. Také akože, hovorí sa, že chudobnejšie, by som povedal. Nie sú tie komorové kachlice, ktoré boli objavené s Martinom a s tými motívmi, ktoré pochádzajú z tých väčších. A tá kachlová pec zase po každých 40-50 rokoch ho museli rekonštruovať. Ona mala takú svoju životnosť a muselo dojsť k rozobratiu a znovu zloženiu. Ďal. Tu je vlastne výstava, to je už taká renesančná pec, ale tu je vidieť ten kubus pece, že vlastne sa buď v tom staršom období sa robil z hliny a potom z tehly. Ale tie sokle boli buď tehlové alebo kamenné. To už podľa toho, že v ktorom období, v tom staršom období to boli kamenné, potom sa prešlo do tehly. Toto je najkrajšia kachlica, čo sa zatiaľ našla na Lietavskom, no jedna z najkrajších, možno väčších. To je Svätý Štefan. To ešte zatiaľ nebolo publikované, to je úplne nové. Kedy sme toho Štefana našli? 2 roky dozadu? 2 roky dozadu, tak. 2 roky. Fú, tak toto. To bola dobrá otázka. Lebo vlastne Mišo Šinkovič takúto istú mal, oni to mali z branču. Oni ho tedy interpretovali ako svätého Ladislava, lebo obidvom vlastne chýba sekera. On to akože bez tej sekery ešte žíha a potom Mišo to interpretoval ako Ladislava, ale už vtedy sa diskutovalo, že vlastne on tú sekeru nedrží, že tam on skôr drží žezlo a keď je to svätý král, tam vlastne vychádzajú len traja, tí svätí králi uhorskí a toho tretieho, toho Imricha poznáme, lebo on drží laliu v ikonografii, tak toho máme, neviem odkiaľ ten Imrich je, ale jeden je zo Slovenska, ten Imrich. Že toto vychádza jedine na toho svätého Štefana. Ak tam nemá sekeru, tak by to bol Ladislav, ale je to určite Štefan. Môžeme ďalej? To sú ďalšie, čo sme našli. Inak táto pochádza presne z toho priestoru tej pivnice pod kaplnkou, tam je ten svätý Martin sa našiel, potom žehnajúci Kristus, to je dosť také bežná vec, len je zaujímavé, že je polychromný, to je vzácne, tá polychromia. Sú zlevy známi, ale tam je to v zelenej glazúre, v tej olivovo-zelenej. Ježiš a Samaritánka taká není zo Slovenska zatiaľ, jedine z Nemecka sú zatiaľ analogie k tej kachlice. Najviac týchto kachlic je z červeného kameňa s týmito nemeckými motívmi. Je to zaujímavé, že to na Lietave objavuje, ale zase jeden fragment kachlice nehovorí o tom, že tu bola tá pec. Mohlo to byť skutočne, že jednu kachlicu si doniesli a bolo to tu, ale nemusí to byť nemecká výroba ako. Alebo zo Slezska. Nemusí to byť akože priama vec. A to sú tie heraldické kachlice, motív českého leva, habsburskej orlice, Pánoru z Lichtenburgu, to je z Moravy, zase habsburská orlica a potom už vlastne to 17. storočie prenikanie tých Osmanov a tie tapetovité motívy, geometrické motívy, ktoré tu prichádzajú. Tie kachlice sa zjednodušujú, stávajú sa už nielen akože tie kachlové pece, nielen spojené s aristokraciou, ale už to mesto začína preberať a stáva sa to oveľa bežnejšie v tom 17. storočí. Zjednodušuje sa ten motív, kopírujú sa tie kobercovité motívy, Tepichenmuster a vyrábajú sa kachlice. Ďalej. To je o tom dyme, čo som čakal. No, fajky, to je tiež akože také zaujímavé, taká zaujímavá téma na Lietave, tiež je tu taký veľký súbor, neviem, či už teraz do 80 fajek je tu, asi druhý najväčší po Spišskom hrade. Zaujímavé sú aj tie miesta tých nálezov, tých fajek. Našli sa v priestore prvej brány, ktorá bola pravdepodobne jedným z posledných objektov, ktoré boli na tom hrade obývané, lebo tá prvá brána bola asi posledná, ktorá bola obývaná a priestor týchto objektov tu, VSBčky a kostkovej prístavby, to bol tiež taký veľký komplex budov. Tu je to náhodný nález, ten bod E je náhodný nález, lebo tu boli tie fajky nájdené aj s mincami v okne. To niekto pozbieral do okna aj s mincami a tie mince tam boli tiež veľmi zaujímavé, lebo boli od 16. do 14. storočia, že rôzne mince spolu s tými fajkami dal do okna. Ale to môže byť turistika 19. storočia, že niekto to pozbieral a položil na okno. Všetky fajky, čo sa tu našli, sú tzv. Tureckého typu. Nemáme tu žiadne jednodielne fajky. To je tiež zaujímavé, že tie západné veci sú tu nie. Všetko súvisí s tými dielňami. Všetky sú glazované, že tie najstaršie sú glazované. To fajčenie bolo na začiatku stredoveku zakázané, to bolo ako diabolský vynález, ale tí vojaci to prvý produkovali. Najstaršia fajkárska dielňa je doložená na Spišskom hrade. Aj chronogram, aj písomne, aj formy sa tam objavili. Teraz podobná inak dielňa je pravdepodobne na Muráni.
tam teraz našli také nepodarky a tiež to začínajú interpretovať ako fajkárskú dielňu. Ale nie je to také doložené, jak je to na Spišskom hrade. Môžeme ďalej. Tu sú ďalšie fajky, tiež toho tie najstaršie sú glazované, radielkovitá výzdoba, imitácia tých turbanov v tej turbelkovitej časti, kde sa nachádzal vlastne drevený pipasár, najčastejšie z višňového dreva. Môžeme ďalej. A tu je akože záver, výskum prebieha vlastne od roku 2008 až do súčasnosti. Rôzni archeológovia sa tu premenili, ja som tu od roku 2011 a snažíme sa to vlastne väčšinou publikovať. Každý rok vlastne publikujeme na stránke Sávky, každý rok sa to tam objaví, tá predchádzajúca sezóna a chodíme po konferenciách. Jednu vedeckú konferenciu sme aj organizovali, z ktorej vyšiel ten zborník. Pripravuje sa s Mišom Šinkovicom a s Tomášom Janurom monografia o hrade. Tu uvidíme, kedy bude. A robili sa 3 výstavy. Sodnama a všelikde. Dobre, ďakujem za pozornosť. Už som